piatok 28. apríla sme sa mohli opäť tešiť z tradičného podujatia na námestí, a to zostavania mája. Tento symbol jary bol osadený na námestí a okružie pod majky bolo vyzdobené stužkami. Námestím sa niesli tóny známych piesní v podaní dýchovej hudby Majovánka, ktorým sa toto príjemné podujatie i začalo už o 14. hodine. Hej, co mne frajárko, spúti tajno dáš, hádám, co v poželce, bílej schováváš. Víte, co od písku, na pravinku nízku, v zlate migotáš. Po hymne Slovenskej republiky sa prítomným prihovoril primátor mesta a prítomní hostia sa ujali do zdobenia okružia pod majky, ktorú i slávnostne vytiahli. Dámy páni, teším sa, že ste prišli. Teším sa, že ten maj patrí aj tým najmenším a som presvedčený, že celý ten mesiac budeme milší a venovať sa tým svojim partnerkám, manželkám, mamám, a že naozaj to bude lásky čas. Pekne pomaly, hudba rýchlo, ale tá podbajka povali. Program ale ani zďaleka nekončil. Zábava pokračovala pod taktovkou dýchovej hudby Majovánka spolu s krojovanými deťmi z Centra voľného času. Organizátori si pre prítomných pripravili občerstvenie, kde nesmel chýbať omastený chlieb s cibulou alebo oškvarkovou nátierkou. Piatkové príjemné počasie prítomným spríjemnilo toto pekné slávnostné podujatie. Majka bude Holícke námestie skrášľovať celý mesiac.